Nachádzam sa doma a všade je proste Brajgel, fast forward, poďme na to proste, musíme sa tam nejak dostať, takže cesta. Ale ja to mám nastavený iba s... Kubo, kde nájdem hous? Že čo? Kde nájdeš čo? Hous. Je hous, ja že hous. Čau. Počkaj ma. Nevloguj. Čo vloguješ? Dajte tam. Haló, mladý muž. Dobre, robíme content. Ti dám taký content, natoč sa sám, flipni si to. Dobre, ideme robiť interview. Aha, Macík, aha, naňho. Chlapec robí interview, ideme vyššie. No, máme tu hlavne že hnusnú obývačku. Ahoj Tomáš. Tu má nejaký chlapec, donesol plišaka. Samozrejme, nesúdime, lebo sme milí ľudia. Ideme hore po takýchto schodoch úplne hnusných. Ako to mám odzoomovať? Počkaj. Sa nedá, že? Dá. Jak ale? Tým tuto. Ja viem, ale to nejde. Nechcem to zlomiť. Dobre, kašľame na to. Ideme robiť room každej miestnosti. Čiže prvá miestnosť, tu máme kúpeľku. Kúpeľka, ako každá iná, má záchod. Ako každá iná, tu má monštrum, ktoré sere. A sere. Práve ma zavrel. Ale to vôbec nevadí, lebo ideme kákať. Dobre, pocity zo záchoda. Mohlo to tu byť trošku väčšie. Netušíme, koľko ľudí tu skalo predtým. Vôbec netušíme, že či tu boli nejakí votrelci. Odsumuj tú kameru. To sa nedá! Ukáž, to musí sa dať. Ja neviem ako, toto? Nie. Toto horné? Nie. To nejde. Ukáž? Ja ti hovorím, že to má podľa mňa iba jednu veľkosť. To iba podľa mňa vymením za nový. To tak. To nejde. Čo máš? No, poď na svetlo, po tam ku okienku. A ideme robiť s tebou interview, sa nacvičíš. No, ja budem v zrkadle. No, čiže, aký typ HPAčka máš? 3D. Asi funkčné. Čo ti šíbe? Asi. Poďme rozhovor. Ja mám toto otázku, nedá sa odzoomovať? Dá sa, takto. Kamo, dúfam, že si tým netočil. Takto. Netočil s tým. Ja, dobre. Nie, Pomalé, ale. netočil s tým. Nie. Ty si fakt? Nie. On s tým točil, keď tak, lebo to chcel skúsiť. Nie, netočil, ani sa to nepohlo. Dač tam puklo, takto tam pukalo trocha. Tak s tým hlavne nerob, bro. A kto má ísť na Počkaj, interview? odzumuj to. No všetci chodte. A čo tam bude, čo sa pýtal? Hoci čo. máš Hej. Hej? Asi tak dva. Chceš vidieť? Počkaj. Dobre, Macík, youtuber, hlavný náčelník tohto kempu. Aké máš slova, ako ideme prežiť tento kemp? No, takže aby ste vedeli, tento kemp bude akože... Nebude to úplne zostrihané videjko, ale bude to vlastne moja spomienka na tento kemp, pretože proste prečo nebude to spomienka pre týchto tu chalanov a henten za kamerou. Teda ukáž sa. Samozrejme aj pre mňa. My sme veľmi vďační za to, že tu môžeme byť downtownu. Útorok, streda a štvrtok vyjdu ako samostatné. Ideme ukázať jedlo. A Kubo, nejaké múdre slova na začiatok tohto kempu. Základ airsoftového táboru, hej? Počúvam. Prežiť, Áno. nezraniť sa, Áno. byť opatrný, Áno. najedený a treba sa zabaviť. Áno. To je zábava. Preto tu sme, zabaviť sa, chlapci. Tu som si nebol istý, či som dostal, ale nakoniec mi enemy povedal, že som dostal, takže som pre istotu šiel. Sú tu dva!
Dostal? Dobre, idem. Mám ísť preč, keď máte respawn? Mám ísť preč? Počkaj. Ha? Čo? Však dobre, preto som povedal, že mám ísť teraz preč, čo som sa spýtal. OK, idem preč, prepáč. Idem preč. Maxo, dobrú chuť. Ďakujem. Sedním si to. Aj ty si uži. Tvoje popolničky vidia správne, pretože som si dal pizzu Havaj. Áno, pizzu Havaj. A bola fakt akože dobrá, odporúčam. Aké máme pocity z prvej hry nášho kempu? Pohode. Dobre, aké ďalšie slova nám povieš, Feťak? Dobre. Zhulený, neviem nič hovoriť. Dobre, ideme pozerať setupy. Čiže, ja sa predstavím, ja tu mám... Neflexíme, vôbec, neflexíme. 1000 lajkov a odhalíme naše intimné časti tela. My name is Hot Potato and I'm from Prievidza. Samko 1, 2, 3. Zix Pussy Killer. A takto nejak prebiehali naše dni v tábore. Ale keďže sme boli hrať aj vo Vyšehradnom, čože ihrisko vonku, tak si dajme aj nejaký gameplay z vonkajška. Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Nemôžem teraz. Tam, kde teraz vystrelím. Tam ticho. Feathers been calling, my enemy stalling, my people been balling, my feet been wildin'. Canada 100, we use basic tools. Strategies moving where we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back, and we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they ask me how we leveled up, without us getting stuck, we just muscled up. This game spin, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this. Tyko. Tyko, mal sa stejovať, brácho. Tak chod dozadu. Tak Max sa teraz ide zozadu. Raz. Jaj, už je koniec tohto videjka, takže nezabudni like a odber a napíš mi niečo pekné do komentára, nech ma podporíš a dúfam, že sa uvidíme na ďalšom videjku. Čaves. Neflexíme, vôbec, neflexíme, vôbec, neflexíme, vôbec, neflexíme, ja.
vôbec.